OK. Teda takto, že časovo logisticky nás čaká pomerne dosť dlhá cesta do Zalavaru, teda Zalavar sa nachádza tak juho, skoro v západnom Maďarsku, celkom blízko rakúskych hraníc, nedaleko od chorvátskych hraníc. Teda viete, že Maďari, Maďarsko je desne pred nami, za chvíľočku vstúpime na územie Maďarska, tým, že sa rozpadla bývalá Jugoslávia, získala nových susedov, teda okrem hranice s bývalou Jugosláviou, naraz oni majú vstup do Srbska, Chorvátska, Slovenska, Maďari. Teda dvoch susedov získali akoby extra. Samozrejme, tým sa vytvorili nové hraničné prechody. A Zalavar je vlastne lokalita, ktorá je na, by som povedal, juho-západne od Balaton. Balaton je veľké jazero maďarské, určite všetci si to počuli, viete, kde to je. Bola, kedy to bola dovolenková destinácia číslo 1 za onoho času, však vidím, že väčšina z vás je tak moji rovesníci vekom. Ako deti sa, alebo mladší, na to veľmi dobre pamätáme, keď sa chodilo so stanmi na Balaton. A možno malo kto vie, že, alebo vtedy sme nevedeli, že na juhu od Balatonu vlastne nebolo nejaké opevnené mesto, ktoré zohrávalo takú dôležitú úlohu pri pozvaní svätých Cyrila Metoda na slovanskú misiu. Teda ja som o Blatnom hrade nevedel, nemal ani šajnu, keď som bol na Slovensku. A som tak rád, že sa práve teraz trošičku vynárajú nové informácie. Aj v tomto ohľade. Teda tu bude naša prvá zastávka, neočakávajte si od toho nejaké veľké archeologické a monumentálne zážitky. Teda ako keď idete po stopách svätých Cyrila Metoda, treba u nás na Slovensku, máme, by som povedal, malé pamiatky, ale tiež nie sú veľkolepé. Nie je to presne ako keď idete do Ríma a vidíte, predsa tých pamiatok, postolov je o mnoho viacej. Ale toho starého, keď sledujeme stopy treba z Petra a Pavla, je samozrejme, že menej, je to tak poskromnejšie. Teda i tu v Zalavare nejaké obrovské archeologické monumenty, klenoty nenájdeme, ale teda nájdeme ruiny kostola, ktorý na vtedajšie časy bol veľmi veľký a nemá paralelu ani na Slovensku, ani na Morave, ani na samotnom Devine, kde sa robili výkopavky, isté, že sa robili určitého zorného uhla, čo vlastne chýba aj možno, že v našich odborných kruhoch je práve zaceliť celú túto problematiku. Teda ako si zastávka v Zalavare alebo v Blatnohrade nás trošičku približí s tým, že už v 9. storočí samozrejme tu jestovali kostoly a tento kostol, ktorý pravdepodobne postavil Kocel, bol na vtedajšie časy nezvyčajne veľký. A práve toto je také zaujímavé. Ináč nepôjdeme na polostrov Tichon, ktorý je na Balatone, tam práve Kocel bol zavraždený nemeckými kniežatmi, teda Nemci boli tí, ktorí tejto misii najviac odporovali a ktorí ju potom historicky, ako viete, zlikvidovali. A ja sa trošičku teraz sústredím na taký krátky úvod, aby sme pochopili také, by som povedal, základné prerogatíva, že prečo svätý Cyril a Metod prišli na Slovensko. Nie, že by bolo nejak veľmi veľa literatúry, ale určite, že tie základy hádam máte, ale skúsime si ich približiť a potom využijeme čas, keďže máme niekoľko hodín v autobuse, my sa môžeme pomodliť, až by ste chceli. Z breviára, tu samozrejme, že ho nemá, môže ho sledovať, alebo môžete sledovať nás a pomaličky, teda strávime ten čas aj v oslave Boha, pretože hovorím, máme dostatočný priestor na to. Teda hovoriť stále, aj keby som bol naozaj nejaký veľký odborník v tomto, to sa nedá stále počúvať a my určite, že budeme mať aj momenty ticha a niečo iné si povieme v autobuse, pretože chcem vás aj takto upozorniť, že v autobuse nielen dnes, ale po tieto dni strávime dosť veľa času, teda tu si musíme vytvoriť akési také prostredie, taký modus vivendi. Jedna nevýhoda je v tom, že autobus je, vidíte, plný, že tí sedačky voľne ani nie sú. A
je to také trošku sardinkové prostredie. Je pohodlný, myslím, že keby sme to robili, ja neviem, pred 20 rokmi túto púť, robili by sme to nejakým iným autobusom, starším, toto je aspoň, by som povedal, autobus, ktorý vyhovuje tým posledným možno európskym kritériám. Teda už dneska samozrejme sa čaká, že v autobuse je video a každý má svoj internet, ale kde by sme potom prišli? Potom už sme skončili v púti, keď by ste tu mali internet a začali sa baviť a mali sluchatka a každý by si púšťal filmy. Potom by sme už doputovali a tak kde inde.